Hej, vlna. Vlna? Kde? Vlna, dirt. Takže, zdraví vás Goden. Na mojej ľavej strane, no tu je Peterác, tu je Ilpeter a ten so skinom je Viktorku 1 a 3. A mne sa vypína kom niekedy. Čo? Mne sa vypína kom niekedy. No a to je tvoj problém. Takže, toto je let's play z jakého serveru. No a my tu už troška hráme. A i po popisku videa, áno. Kliknite do description. Dajte subscribe. A to je koniec, ale nerobíme si srandu. Takže, Peterác je práve AFK, ako viem. A přijmeš moju kytičku? Nie, to ja viem, ja to urobím, počkaj. Ode si. Přijmeš moji rúžu? Přijmeš moji rúžu. Ty si idiot. Dobre, Slavit. No, počkáme si na Peteráca. Ja tu dovtedy dostávam. Prepáčte ľudia, bol strík, bohužiaľ mi niekto volal. Da fuk? Jak to, že tu sú listy? No, to od... Ale je to sexy. Počkaj, ja sem dám moje džunglové. To už není sexy. No vlastne to nie sú džunglové, to sú pohode. To trošku inak vyzerali, daj to. Mohli by sme si urobiť nožnice a listovú výzdobu. Ne? Železa máme na to dosť, tak ja to idem zrobiť. Kde je železo? Musím železo. Dajte mi železo. Urobíš ten troll so s tým stromom? Čo? Ten troll so stromom. Hej. Počkaj. Video mode activated. Hej. Ups, fail. Hej. Ale to nejde. More, čo vychádza zo stromu? Daj mi. Však to v 1.5 upravili, že už treba viac bone millu na to, ne? Veď predtým som to robil na jeden raz. Daj to preč. Ja. Choď preč. To musím asi byť... tento strom. Vyskúšaj tam ten strom. Nejde to, škoda. Tak nič, menší fail. Evo sem, tak. Predtým to vyšlo. Peterác na tu štve. To je jedno. Ideme ho otlačiť. Ježiši, to na kto dal tie listy sú Nechaj. Sleduj, ideme ho otlačiť. Sleduj. Dám po to, vieš, treba by. Tak. Da fuk, ja som to dal zle. Prajem, môžete počuť ticho? Hej? Dobre. A však tu daj na to drevo. Ale to je taký troll domček, ne? Ja sa idem vysádať tiež stromy. Bude tu aj jedna jedlička. Počkajte, neodtlačíme to Peteráca da kde? Či sa už nedá tlačiť, ne? No aha, sleduj. Ideme ho nasúdiť. Škoda, tu nie je PvP. Počkaj, urobím dačo. Ne, sakra. Jo, nie, keby bolo jeden blok ďalej. Však. Urobíme z neho toto Čoho? Počkať, urobím menšiu výzdobu. To daj preč, počkaj, ja chcem urobiť menšiu výzdobu. Daj to preč. Nie, počkaj. Stráži. Kúkaj. Počkať, to není. Tu stráži. Nech ide tento preč. Vypády. Nie, ja to chcem urobiť. Dobre. Tak a urobíme takto. Bum. Tak a... Bum. Poď sa pozrieť na menšiu výzdobu. Aha. Počkaj, ešte to opravím. Tak. Lag, fuck. A hore dajme tie rúže. Přijímaš moji rúži. No, aj vyraz toto strom. Aj Peteráč má jednu, takže v pohode. Stoj na ktorom strome a ja vyrastiem. Petrovi to spadlo. Ja vyrastiem. Dobre, teda si to ty, takže ty budeš medzi hlavnou postavou. Dobre. Ako ste mohli počuť, Petrovi to spadlo. Ty si tu? Hej. No takže, čo ideme robiť? Vyrastiem. Vyťaž strom. No čaute, ja už som tu konečne. Natáčame let's play.
Fakt? Hej, asi v ňom. Takže sa spravia normálne, dobre? Pozdrav sme urobili s tebou a môže sa postaviť divákom, ak máme nejakých. Oj. Počkaj. Všímeš mi rúži? Ja som kúpil ten VIP. Ja som tam, dajte mi ten iron, prosím vás, ja som tam dal iron. Počkaj. Zober si polku ironu a ideme po sebe grcať jak rokaz, dobre? Dočkaj, nie, ja ale... Ale nepoď po... Lol, ovca. Dočkaj, hoď mi prosím ťa jedno drevo. Jedno drevo? Tak. Ale nevýjomnené, no dobre, stačí to. Aké má výhody Megavip? Neviem, ale počuj, zober si to ten cobblestone, ideme si po sebe hádzať. Ja len 5 mám. No, cobblestone som ti tam hodil, máš ho pod sebe. Počkaj, no, lag mám, počkaj. A ja mám Počkaj, lag. zavri dvere, videovca. No, poď po sebe grcaj. Počkaj, lag mám, počkaj. A ja mám lag. A Tak ja laguje. vám laguje. Hej, ja mám screenshot potom, nie screenshot, čo screenshot? Som si dal waypoint Ja mám. na trhlinu, vy už ste objavili tú trhlinu? Ne, my sme nekopali, my tu trolíme. No, dávaj head. Ty. Ja Počkaj, idem tak mám. som videl redstone. Nic zlom, ale tebe tam počuť to pozadie, Peterác. Čo mi tam? Počuť pozadie. Tak asi prečo, keď mám zapať tú telku? No, nemohol by si vypnúť? No už dobre, už Nie, dobre. sestra pozera. Poď sebi. Počkaj chvíľku. Ja som Goden. Tak to mi zase. Poď, ale... Takže poď na seba grcať. Potom na budúce môžem aj... Potom na budúce môžem aj ja natáčať, lebo aj ja mám ony. Ale ty to nevieš dať určite na YouTube. Čo? Nevieš to dať na YouTube, čo? Daj head grcaj. Jej, našiel som ďalšiu ovcu. Dobre, stop it. Dobre, prestaň. Skeleton spawner. Dobre, prestaň ty. Megapixel. Ale nemám torče. Napapám sa a čau ovca. Počkaj, spam. Nech sa mi tá ovca nepáči, odišla. Bol sa mi kom. No, to sme počuli. A prišiel Peterác. Ok. A ma napadlo, že nemáme strechu. Nemáte takto brezov sapling. Hej, našiel som skeleton spawner potom. Daj si tam waypoint. Lol, koľko máš šípov! Počkaj, epic screen. Otoč sa ku mne. Con los terroristas. Tam príde tá ovca, tak to je epické. Mne sa tam nedal screenshot. Nevadí, ale viem, čo screenshot môže. Čo ja mám s tými screenshotmi. Ale viem, tady to sa tam ide. Tam nedá pripojiť. Je to možné. Nemáte hami? To je hrozné, mne sa tam A my nedá pod na pripojiť. vás biedlo, malo by tam byť. Mne sa tam nedá pripojiť. OK. Tak, reset Minecraft. Tam Nedočítaný čank, to není fér. Načítaj sa. Čangeror. Tak ne. Aby to Nie, že nebol ti fake napíšem do Čangeror. chatu. Čo ja som na varb jedlo a nič tu není. Tak sa mi tu nedočítajú čanky. Ideš točiť? Vieš, čo som ti napísal do chatu? Jo. Ok. Kde ste pre Boha? Kde si ty rúbal to blbé drevo? Ja nikde. Ja som pri dome, tak poď do tomu a ja ti ukážem, Oh, ak si ešte pamätám. No ja už som tak, kde na púšti, no. A hľadám brezu, beechwood. Nejde Tu mám mi. len... No. Aha, ide mi ho. Hľadám beechwood, ale zatiaľ sa mi nedali. Našiel som les! Peťo, hoď mi jedlo, lebo... Komu? Papám, Nie. počkaj. Ja čo nie? Papám Však choď potravu. varp jedlo. Choď Som varp jedlo. čarovný. Ale nič tam není. Hoď mi rýchle jedlo, lebo skapem. Tak ti treba. Seká mi i to. Som čarovný. Skúsim varp jedlo, že čo to je. Viete o tom, že bude to v zlej kvalite? Som zabudol dať do menšieho screenu Minecraft. Och, bože, no. Nevadí. Nevadí, už takto dodáme. A potom
potom už bude také. Áno. Že Kde to fakt ste? nefunguje to marbiedlo. Ja tu vždycky počujem také strašidelné zvuky. Lebo kde myslíš pri dome? Čo? Pri dome myslíš? Hej, Šede, počkať, je to slíne na chvíľku, lebo mi to celkovo seká. Zožerem, vzdechne nám. Sme tu a oni tu majú nejakú hádku s drevom. Či s drevom, s jedlom. Je šíbe z dreva, lebo ja ho ľúbim. Ja nemám jedlo. Ani ja nemám. Potrebujem beach sapling. Aký sapling? Beach. Potrebujem Birč. jedlo. Birč, teda beach. Koľko máte monej? Money? Money mám 223 000 CMG. 295. Nie, mám 209. prekonal. 509. Vy, aký ste to? Ja mám minera. Ja nemám nič, som originálny. Like boss. To dá noc. Čo asi? Home. Ide mi home, áno, Môžeš ide mi. 3-krát hádať. Super, som v trhline už. Nahodím ti drevo, čakaj. Čakaj, Čo, čakaj, nie? hodím ti drevo, hej. Ja mám drevo. Á, budeš mať viac. Je drevo. Skús opustený dom, yes! Aha, Tam ty budú miníš. spider títo. Máte ešte takto, toto? Čo? Nič. Dobre, tu sú. Monej. Ja mám ešte jeden rotten flash nájdenie. Sexy. No ja nemám ani to. Tak ja toľko mám isto monej. Počkať, tu niekto je? Ja aj to si ty, pohode. Toriximová armáda, tak to je epická. To kto kúka tú epickú reklamu, čo tam robí ten veľký ostrov a potom, a teraz si na rade ty. Mimochodom, a kto to vypísal do menoresky? Ja. Mám emerald. Nie, lebo ja som ju tam dal. Našiel som emerald, ak vás to zaujíma. Ok, ja si Viktor, tam urobím budú naše pochodne. doly. Ja si vyrobím pochodne trošku. A mne to Len zase tak seka dajak, neviem prečo. A mne. Dačo si dám na low, menšie. A mne, ale ja mám 209 peniaze a toľko. Nejdu mi hore. Ja mám 295. Ja To chcem som pritom namanil len 5 kolu. Asi som dačo postral, minimum, tak. Čo? Ja mám 229 a to ťažím už. Ja neviem absolútne, čo som Zase tu počujem. To A ja, Slenderman. jak som sa zlakol tvojho skinu. Môjho? A toho Viktora Kula. Aha, ja som na pušti. Jej, koľko spiderov na Ježiš, pušti. som až taký toto strašidelný. Dones Niekto je mi- Dobrajn. Blízko doneste nás mi- je púšť. Seka mi to, Donesi- počkaj. Tak. Doneste mi jedlo, vy múdry. Ja mám iba jeden rotten flash, o ktorý si nechcem prísť. Iron. A ja mám Hej. vesnité masak, o ktorej nechcem prísť. Love bež. Hej, A nie, môj. Haha, nedám ti ho. Ňam. Daj mi meso, ja skapem. To je problém. Vidíš, ak zobral. Ja som si vyhodil náhodou do vody cekerku. Zabol. Neviem ju nájsť. Zožral som posledný rotten flash. Hej, pomôžte mi nájsť vo vode sekerku. Ja chcem Buď jedlo. Neviem, kto by ju vedel takto stratiť ako nič zlom. Ale... Náhodou som vyhodil. A neviem kde. Si A zabil. tu je. A to zabíja. Sliepka, rýchlo premeč. Na budúce si s tým dačo musím zrobiť, lebo mi to dá jak seka. A Natáčame mne vlastne. seká to nielen tebe. to Môžete neviem. zbadať na ľavo FPS-ka moje. Mám 30 Nie, som sa FPS-ka. zlakol zombíka. A tu mám 29. Nedávaj ma. dobre. Bug, lag. Tak. Ja idem na home a... Home. Chceš na home A? Taký existuje, že home A? Home A. Ty čo Ale si ja mám napísal vlag, do ja chatu, prosím ťa? Ja zdechnem. Ja som našiel spawner. Poľknite sa. Jaký spawner? Babuči, Ja som- poľknite ja- sa. A sú tam dve truhvy. A ja som vyčúril skeletóny. Pritom Poľknite musím byť epický Poľknite screeny. sa. Daj si tam oný, ten waypoint. Áno, ja si tam dám waypoint. Chraň ma. Ja si- som... Chraň ma, ja si sem dávam waypoint. Ale dajme tu toto.
Torixim, daj to Jej, páčice. Bane of Arthropods. No, príjmi. Silk Touch 1, uhu. To kde Daj si? to páčice. Čo máš si utať jedna? Silk Touch 1, knižku. Ja to osvietím. No príjmi. Počkaj, Epic Screen, jak to Ja, osvietiš? pomoc, zabite ho, ja to idem osvietiť. Ja mám Healing lam. mode activated. Super. Jaskyňa, ktorá nikam nevedie. Jaskyňa, ktorá nikam nevedie zasa. Ak nájdete trhlinu, tak to je tá moja. Si istý? Musíš si na ňu dať resku, že to je... počkaj, aj ešte meno resky, že... Peteracová trhlina. V zatvorke. Ale ne. Idem zožrať Spider Eye. Určite nič diváci nevidia, takže idem ho, ne? Zjedol som Spider Eye a zomieram. Tak ti treba. Nič nového pod slnkom, Peťa. Ten Silk Touch nevyužite, ten je môj. Muhahaha. Keby máme kovadlinu, tak ho možno aj využijeme. A počkaj, a čo je to tam? Enchanting toto? Hej, Silk Touch 1 a Bane of Arthropods. Spadni, ovca. Môžem si urobiť železný meč, mne už dochádza ten kamenný. Môžeš. Asi. Kto ti zakazuje? Ja. Takže ja si ho urobím. Nemáš to povolené. Ale ne. A môžem si tam dať Bane of Kde si Arthropods. sebí? A Môžem ako si- si ho tam chceš dať, keď nemáme kovadlinu? Neviem, ale môžem si ho ukradnúť? Ne. Áno, Na čo ti lebo, ešte bude? Však lebo niekto mi neviem. ho čorkne. A kde si ho dáš? Do inventára. A keď sebneš? Tak nič. Zabíjam skelík! Takže radšej nejasná. Ani Silk Touch nevyužité. Silk Touch ani nebudem, len Bane of Arthropods by som chcel. Idem dať výraz stromy a že nech one. A idem ich ťažiť. Jedno. Koľko už asi natáčam? To ty musíš vedieť. Tá neviem. Tá Tá- ovca na furt beha. Ja to radšej ukončím, čo vy na to? Čo teraz? Však Ešte hneď nie. budeme pokračovať. Hneď, či čo? Hneď za tým pokračujem, len nechcem... No aby- dobre, tak Torxim sa s vami lúči a ja za ňo tiež. No poďte všetci predom. Ok. Mimochodom vyrastol som pár stromov a fakt na to potrebuje viac bone mealu. Ja potrebujem žrať. Nech sa zoradte! Vy teraz, hej, takto, presne, toto je. Vy teraz napravo, naľavo odo mňa, či napravo, či ako. No. Vy teraz prestaň. Zoomujem ťa. Dobre, takže lúči sa s vami Torixim a banda Si- Viktorku, Peter28 a Peterac. Majte sa pekne. Čaute. No, takže. Idem. Počkaj. Jau, ja som bagnutý. Ja ťažím to drevo.